Ročník Tour de France so slovenskou pečaťou. Dobrý večer. Peter Sagan oslavoval zelený dres poriadne bujaro a hneď postúpil. Dotiahol to až na klubového šoféra. Peter Sagan absolvoval hneď po dojazde asi 20 rozhovorov. Do klubového autobusu prišiel až 2 hodiny po dojazde. Teraz už prišlo také uvoľnenie, takže je úplne super. V autobuse si dal iba rýchlu sprchu, prezliekol sa a okamžite zamieril k slovenským fanúšikom. Peťo je úplne skvelý, my sme úplne sledovali od Alp až do Paríža, sme tu prvýkrát a sme úplne nadšení. Stále iba Sagan kričia ľudia, tak je to také neopísateľný pocit. Slovenskí priaznivci mu na oslavy priniesli originálny darček, čerstvo vypálenú Saganovicu. Keď sa z nej tréner Mario Širea napil, až ho striaslo a do pol hodiny vyspevoval. V rezervovanej reštaurácii na Boulevard de la Madeleine sa už Peter Sagan konečne uvoľnil a zabával. Vybuskával klubový objektív a za odmenu zisku zeleného dresu mu manažéri dovolili šoférovať klubový autobus. Žilinský Turminátor oslavoval do rána. Až v Paríži mal Peter Sagan konečne viac času aj na svoju rodinu. Zelený dres oslavoval s otcom. Otec Ľubomír prišiel Petra Sagana pozdraviť a povzbudiť už na štart vo Versailles, aby synovi po pretekoch zagratuloval. Čakal hodiny pri klubovom autobuse a po zotmení sa konečne dočkal. Na Petra bol pochopiteľne nesmierne hrdý. Radosť je aj z našej strany, aj všetci, čo sme tu, tak sme spokojní. Peter Sagan sa už nevie dočkať, kedy príde domov. 3 týždne bol bez kontaktu so svojimi blízkymi. Ja som nevolal skoro kvázi s nikým, ako ani z rodiny, ani z kamarátov. Aj preto slovenské oslavy zorganizuje v rodnej Žiline hneď v útorok po prílete. Ako dieťa bol často chorý a cyklistike sa začal venovať až od 12. Teraz je Chris Froome šampiónom z tého ročníka prestížnej Tour de France. 28-ročný rodák z keňského Nairobi prežil detstvo v Juhoafrickej republike. Jeho otec ale pochádzal z Veľkej Británie a vďaka tomu získal Froome britský pas. Na Tour de France štartoval prvýkrát v roku 2008 a skončil 84. V týme Sky patrí od roku 2010 medzi kľúčových cyklistov. V lani výrazne pomohol k triumfu na Tour Bradleymu Wigginsovi, on sám skončil